nervozita, únava, depresie. Ako tieto veci súvisia so stravou, s výživou? Depresie, únava, nedobrá nálada a tak ďalej. Ako to súvisí s výživou alebo so stravou? Tých vecí, s čím to súvisí alebo môže súvisieť, je veľa. Hej? Každopádne áno, môže mať depresiu, stres z práce, zo šéfa, zo školy, zo štúdia a tak ďalej. Hej, z nejakej blízkej osoby. Hej? Čo je samozrejme nedobré, ale je fakt, je skutočnosť. To znamená, sú to vplyvy, ktoré človeka ovplyvňujú zvonka, hej? To znamená zo života. A to je stres. Sú ale veci, ktoré fyziologicky v tele nie sú v poriadku, nie sú OK a ovplyvňujú mentálny stav človeka. Hej? To znamená, ľudia potom samozrejme tie veci, ktoré depresie, nedobré nálady, chmurné pocity a tak ďalej, väčšinou kvalifikujú alebo klasifikujú ako tie externé. To znamená tie, ktoré idú zvonku a šéf a práca a tak. Problém je v tom, že niekedy viac alebo menej týchto vecí, ktoré súvisia s náladou a tak ďalej, môže súvisieť aj s výživou, stravou, telom a tak ďalej. Hej. Jedna z vecí, alebo dobrá nálada, respektíve nedobrá nálada, depresie a atď. Majú čo dočinenia so serotonínom. Hej. Je to látka, ktorá v tele spôsobuje dobrú náladu, pohodu, vyrovnanosť a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Keď toto klesá, keď serotonín klesá, ide človek do depresie a tak ďalej. A veľmi dobre to poznáte, keď ste chorí, alebo máte horúčky, alebo bolia vás čreva, žalúdok, niečo na tele. Hej. A to je preto, pretože keď je v tele zápal, tak čím väčší zápal, tým menej alebo tým viac je produkcia serotonínu eliminovaná, stlačená dole a tým pádom človek upadá na nálade. Hej. A môže ísť až v podstate do depresie. Samozrejme, čím väčší zápal, čím chronickejší, čím dlhodobejší zápal v tele, tým väčšie chmurné myšlienky, tým väčšie depresie, tým väčší úpadok na takom tom energetickom postoji k životu. Hej? To znamená, a jedno miesto, ktoré v tele dosť zásadne zápaly ovplyvňuje, je hrubé črevo. Hej? Hrubé črevo ovplyvňuje, samozrejme môže byť aj perforované, to znamená priepustné. Každopádne v tele vznikajú látky, amoniak a tak ďalej, to je jedno. Hej? Každopádne je tam viacero procesov, ktoré súvisia s tým, že telo, nie len to hrubé črevo, ale črevo a zažívací trakt a aj celé telo, pokiaľ sa uvoľňujú látky zápalové do celého tela, tak okrem iného, okrem iných okolností zápalových, spôsobujú, ako som spomínal, úpadok serotonínu a tým pádom nedobrú náladu. Hej. Áno, črevo, hrubé črevo musí byť kyslé, musí mať kyslé prostredie. Keď nemá kyslé prostredie, začínajú tieto procesy, amoniak, uvoľňovanie látok a zápalové procesy. Hej, nielen v čreve, v črevách, v zažívacom trakte, ale aj v celom tele. A súvisí to samozrejme so selekciou potravín, výživou, intoleranciami a tak ďalej a tak ďalej. Súvisí to s desiatkami vecí, hej, s desiatkami vecí, ako sa to dá kontrolovať. Ako sa primárne dá kontrolovať ten stav mikrobióm baktérie, aby produkovali a robili to, čo majú. Musí byť hlavne to črevo kyslé
aj keď paradoxne predtým tenké črevo musí byť zásadité, hej, a žalúdok musí byť zasa kyslý, hej. Takže ten proces alebo prostredia, to možno na tému kyslé, odkyslovanie, neodkyslovanie. Každé telo, niektorá časť tela musí byť kyslá, niektorá silno kyslá, niektorá zásaditá, niektorá silne zásaditá. Hej. To znamená, žalúdok v podstate čím kyslejší, tým lepší, aby potom črevo bolo čo najzásaditejšie alebo zásadité, aby si držalo svoju určitú hodnotu zásadivosti, aby dobre fungovalo, aby sa dobre vstrebávali látky z tenkého čreva, lebo tam sa väčšina látok z výživy vstrebáva. A potom v hrubom čreve musí byť zasa kyslé prostredie, aby dobre fungovalo hrubé črevo a eliminoval sa aj ten problém so vznikom zápalových situácií v tele a tým pádom k znižovaniu serotonínu a tým pádom aj zhoršovaniu nálady. Hej. A môžete urobiť, dám vám dva tipy. Hej. Jeden tip, ktorý môžete urobiť hneď je, samozrejme, tých výživových vecí a tak ďalej je viacero a sú už individuálne. To, čo si ale trúfam v podstate všeobecne odporučiť, je kyslá kapusta. Je to fermentovaný výrobok a nielen, že obsahuje vitamín C v takej kvalite, ktorej je telo dobre schopné strebávať, ale dosť citeľne môže upraviť prostredie hrubého čreva. Je jasné, čím keď niekto preženie s kyslou kapustou, je to problém. Každá potravina je liek. Každá potravina je liek, opakujem. A musí sa vedieť narábať. Čím silnejší liek, tým väčší problém potenciálny na druhej strane z toho plynie. To znamená, môj tip je kúpiť si kyslú kapustu a začnite denne jednou lyžičkou, jedným malým sústom denne, hej. A toto, pokiaľ po 3-4-5 dňoch budete so zažívaním OK, môžete zvýšte na 2, hej. A keď budete ďalších 5 dní OK, zvýšte možno na 3. Každopádne som si istý, že toto vám môže pomôcť, aby sa prostredie upravilo, pretože malá dávka kyslej kapusty, ktorá vo veľkom množstve môže škodiť a podľa mňa bude škodiť. Takže opatrne snažte sa kyslú kapustu pridávať a myslím si, že 50% minimálne by toto mohlo citeľne pomôcť, aby sa minimálne to prostredie toho hrubého čreva dalo do lepšieho stavu, ako je. Takže to je taký quick tip. Taký rýchly tip. Pokiaľ by si to chcel dlhodobo a nechce sa ti konzumovať kapustu celý život, pokiaľ ti to po vysadení nebude stabilné, fit za 90 dní, hej, www.fitza90dni.sk, môj trojmesačný program, ktorý za tučím 20 eur teraz ťa navedie a prevedie ťa exaktne, aby si upravil zažívací trakt, aby všetky elementy v tom tele sa zhruba dostali aj potom na dlhodobejšie obdobie do lepšieho stavu, vyrovnali sa pH, vyrovnali, alebo zlepšil sa minimálne mikrobiom, zlepšil metabolizmus tým pádom a tým pádom aj nastala prípadná redukcia hmotnosti, ktorá je možná, hej, u toho programu a u niekoho viac, u niekoho menej, ako bude dôsledný a ako bude pokračovať potom aj ďalej, samozrejme. Takže ideálne skúsiť obidve, každopádne je to na tebe. Ďakujem pekne za pozornosť, dúfam, že ti tento tip pomohol, želám krásny deň a teším sa u ďalšieho videa.